Petková je úplne pometená. Pometená, ako ja nechcem používať nejaké hrubé Chucky výrazy, baby. Ako Chucky baby, vulgárne, musíme byť dneska slušný proste. To Chucky baby. Petková možno skončí ako Chucky baby. To bola taká scéna, keď povedete Chuckyho, hororový film, jak ju hádzali do jak vyšli hodiť do, jak ju tá baba išla hodiť do krbu, do pece, no. Tak Chucky sa prebudil, to sa mýkal, rýzol do ruky. Talk. I said talk to me, damn it. All right. Make you talk. I said talk to me, damn it, or else I'm gonna throw you in the fire. You stupid bitch, you filthy slut! Did you fuck with me? Tak my teraz Petková, hej? No. My teraz držíme Petkovú a Petková sa myká, útočie, hryzie, hej? Toto robí Petková, len aby sa zachránila. To je jedno proste, hej? Ona sa potrebuje zachrániť, hryzie, skúša toto. Petková, to áno. Bude jak Chucky baby. Chucky baby. Petková skončí jak Chucky baby. Neuveriteľné niečo. Kurik. Ukáž Chucky baby. Chucky baby. Chucky baby.